Dovolte mi, aby som vás informoval o našom stretnutí, ktorý sme mali ako predstaviteľa SDKU Demokratickej strany s ekonomickými expertami na tému daní. Toto stretnutie sme zorganizovali aj v súvislosti s naším návrhom na zníženie dane z príjmu pre právnické osoby z 23 na 19. Vieme, že od začiatku tohto roka slovenská vláda neúmerne zvýšila dane a momentálne firemné dane na Slovensku sú najvyššie z postkomunistických krajín. Zo všetkých týchto krajín máme aj najvyššiu nezamestnanosť. Na dnešnom okrúhlom stole sme hovorili, ako súvisí otázka daní spolu s nezamestnanosťou, spolu takisto s rastúcou zadlženosťou krajiny. Vývoj na Slovensku nie je vôbec pozitívny. Naša nezamestnanosť je vyššia o viac než 1 percentuálny bod oproti minulému roku. Náš dlh je historicky najvyšší a vláda si zatiaľ stále nechce priznať túto chybu. Ponúkame jej teda riešenia, ponúkame jej, aby túto chybu napravila a na tejto schôdzi Národnej rady sme spoločne pripravili návrh, aby dane z príjmu pre právnické osoby sa vrátili späť na úroveň 19%. Tento návrh bol všeobecne podporený aj ekonómami, ktorí sa zúčastnili na tomto okrúhlom stole. Hovorili sme o tomto návrhu aj v širších súvislostiach v kontexte ekonomického vývoja v Európe. Hovorili sme o tom, že momentálne už slovenské firemné dane sú nad priemerom všetkých krajín Európskej únie a Slovensko ide doslova v protismere. Kým na jednej strane mnohé krajiny, už aj zo západnej Európy, začínajú znižovať dane, je to napríklad Veľká Británia, je to Švédsko, od budúceho roka to bude Fínsko, Dánsko, tak Slovensko ide opačným smerom. Slovensko dane zvýšilo, čo následkom sú vyhnané pracovné miesta z krajiny. Máme záujem tento trend otočiť a už v minulosti sa dokázalo, že podpora ekonomickej aktivity cez zníženie daní prináša výsledky. Nielen v tom, že ľuďom reálne rastú platy, ale aj v tom, že sa plní štátna kasa. V súčasnosti je trend opačný. Ľudia majú menej práce, ľudia sa majú horšie a štátna kasa má problémy. Je preto na čase, aby sa tento trend zvrátil, preto ponúkame toto riešenie. Ďakujem. Doplním k tomu snáď len to, že my sme od začiatku hovorili, že zrušenie niečoho, čo funguje, je veľmi nerozumným krokom a teda zrušenie rovnej dane bolo nerozumným krokom. Myslím, že dnes to ukazujú už aj čísla. V tomto návrhu nenavrhujeme návrat k rovnej dani, ale navrhujeme aspoň vyriešenie tej najväčšej hlúposti, tej najhoršej veci, ktorou je zvýšenie dane z príjmu právnických osôb, kde Slovensko ide doslova v protismere, nielen s tým, čo robia porovnateľné podobné krajiny, ako je Slovensko, ale už v protismere aj s tým, čo robia bohaté, vyspelé krajiny, ktoré mali vždy veľmi vysoké dane, napríklad škandinávske krajiny. Je naozaj zarážajúce, že už dnes má Švédsko daň z príjmu právnických osôb nižšiu ako Slovensko. Od 1.1.2014, teda o pár mesiacov, bude mať nižšiu daň z príjmu právnických osôb aj Dánsko a Fínsko a od roku 2015 aj Veľká Británia. Takže myslím si, že aj toto je jasná ukážka. Súvisí to samozrejme s tým, že nevytvárame potom pracovné príležitosti, že neprichádzajú investori. Súvisí to s tým, že na Slovensku rastie nezamestnanosť. Naviac vláda už sama musí prehodnocovať svoje prognózy a ukazuje sa, že nebude mať príjmy, ktoré očakávala zo zvýšenia dane zo zisku, dane z príjmu právnických osôb z 19 na 23%. Takže návrat na tú 19% úroveň by ani neznamenal žiadne enormné daňové výpadky. Preto si myslíme, že je to prvý krok, aj keď len prvý krok tých vecí, ktoré sa musia uskutočniť, aby Slovensko malo zdravú ekonomiku, rastúcu zamestnanosť, prílev investícií a lepší život, tých vecí musí byť urobených o mnoho viac, ale toto považujeme aspoň za prvý nevyhnutný krok na nápravu deformácií, ku ktorým dochádza. Tento náš návrh znížiť dane na 19% nie je vytrhnutý z kontextu. My sme už pred časom avizovali a takisto po diskusii s expertami a zástupcami zamestnávateľských združení definovali 5 najväčších problémov, ktoré spôsobujú a tlačia na rast nezamestnanosti.
máme naozaj obrovskú rekordnú nezamestnanosť. To, že dnes v letných mesiacoch to nie je až tak veľmi vidieť, je spôsobené len prekrývaním sezónnymi prácami. Ale tie jadrové pracovné miesta, tie trvalé pracovné miesta miznú a signály z ekonomiky hovoria o ďalšom a ďalšom úbytku, o ďalšom a ďalšom prepúšťaní, ktoré sa pripravuje alebo realizuje. To znamená, keď nedáme ekonomike rastové impulzy, keď nevytvoríme podmienky na to, aby sa tu dobre zamestnávali ľudia, aby sa tu dobre podnikalo, aby sme odstránili tú daňovú nevýhodu, ktorú dnes Slovensko oproti ostatným krajinám má, ten vývoj bude dramaticky horší. Tieto súvislosti si naozaj už uvedomili v celej Európe. Už aj na bruselských fórach sa týmto zaoberali a prijali rozhodnutia a odporúčania, že treba znižovať priame dane ako odpoveď na krízu, ako prorastové opatrenie. Takže z tohto pohľadu je toto ďalšie opatrenie z našich piatich opatreniach na zastavenie rastu nezamestnanosti a je teraz len na vládnej väčšine, či preváži jej ideologický a stranický pohľad, alebo uprednostní záujem občanov Slovenska, záujem na tom, aby sa zastavila nezamestnanosť a zároveň, aby sme aj prispeli ku konsolidácii verejných financií. Pretože zvýšenie daní, ktoré urobila táto vláda, neprinesie väčšie príjmy do rozpočtu. Naopak, obávame sa, že okrem zastavenia hospodárskeho rastu to bude mať aj ten dopad, že v konečnom dôsledku príjmy do rozpočtu nielenže nevzrastú, ale možno budú aj nižšie ako pôvodné v pôvodnom systéme.